čo aj my niekedy tak prežívame a v rôznych životných situáciách rôzne búrky. A myslím, že to, čo je najdôležitejšie, je, že kde je vtedy Ježiš. Chlapi, keď boli na tej lodi a bola tá veľká búrka, výchrica, tak mali výhodu, že mohli prísť k Ježišovi a zobudiť a povedať mu, že Ježiš, že nedbáš, že hynieme, ale my tiež máme takú istú výhodu, pretože Ježiš nám povedal, že ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Len je otázka, že či my vtedy, keď príde tá búrka v našom živote, keď nastane to také rozkývanie, rozkýmácanie nášho života, lebo ono príde, že či vieme zapnúť ten náš vnútorný senzor toho, že Boh je blízko a otočíme to svoje vnútorné nasmerovanie na Neho a voláme, že Bože, teraz potrebujem Tvoju pomoc, lebo okolo mňa je búrka a ja hyniem v tej búrke. Len mám pocit, že my niekedy ten moment toho, kedy si uvedomíme, že áno, že prišla búrka, že prišlo niečo, čo je zle, nestihneme alebo nezareagujeme hneď tak, že potrebujem teraz Božie jednanie v mojom vnútri. Náš nepriateľ pozná presne, jak my rozmýšľame. Presne pozná naše nastavenie srdca. Tá ich panika, ktorá bola, lebo oni poznali Ježiša, videli už jeho zázraky. Ja neviem, čo všetko s tým zažili a teraz zrazu oni prichádzajú do tej búrky a tá búrka ich premôže. A oni sú plní strachu. A presne toto je niekedy u nás, keď príde ten strach, keď príde napätie do nášho vnútra a my nezareagujeme hneď, že Bože, že si tu so mnou, že ty si v tej búrke, že ja tu nie som sám. Vtedy môže prísť to, že my ustojíme vnútorne to napätie a nepustíme to do seba, aby sme nejak zle zareagovali. Včera som dostal jednu správu o tom, že jedna vec sa tak trošku pokazila alebo nezafungovala tak, jak malo a potom ľudia medzi sebou na seba zle zareagovali a ma to nahnevalo tak vnútorne, hej, že a teraz som a hneď som volal tomu jednému chlapcovi, našťastie mi nedvihol, hej, a o 15 minút, keď mi zavolal naspäť, tak už som bol úplne v inom takom v pokoji a už som úplne inak zareagoval, ale keby mi zadvihol v tom prvom momente, tak nebol by som dobrý, hej, že vedel som, že by som nedobre zareagoval a presne som si povedal, že stále to ešte neviem reagovať naozaj tak, že idem v pokoji cez tie rôzne búrky, lebo viem, že Ježiš je veľmi blízko mňa. A to naše nasmerovanie je veľmi dôležité preto, aby sme ustáli tie rôzne pokušenia a chvíle, keď prídu v našom živote. V prvom čítaní sme dnes počuli o tom, jak Nátan prichádza konfrontovať Dávida po jeho hriechu, po jeho cudzoložstve a po úkladnej vražde. A teraz si viete predstaviť, Dávid naozaj sa snažil žiť podľa toho, ako Pán Boh chcel. Pán Boh o ňom povedal, že to je kráľ podľa môjho srdca. A zrazu tiež prežil takú búrku, ktorá ho odviedla od toho, čo nebolo správne. A nebolo to len niečo také ľahké, že mal strach, ale on zabil, on cudzoložil. Takže bolo to niečo naozaj také, kde prišiel človek o život. A teraz zrazu Nátan prichádza k nemu a hovorí, že ty si ten, čo zobral tú ovečku. Ty si ten, ktorý si urobil takú zlú vec. A Dávid predtým hovorí, že taký človek musí zomrieť a musí vrátiť štvornásobne to, čo ukradol. A teraz ako keby sám seba odsúdil. Ale na Dávidovi je pekné to, že on, keď to počul a uvedomil si, že čo urobil, tak hneď začal robiť pokánie a prosil Pána Boha o odpustenie a Nátan mu ešte hneď povedal, že Boh sa zmiloval nad tebou. Takže prišlo to zmilovanie. Ale ja sa tak pýtam, že jak je možné, že Dávid to neustriehol? Viete, keď prišlo to pokušenie, keď zrazu mu napadlo, že dám Uriáša zabiť, ho dám, pošlem tam, hej, list, aby ho postavili do prvých šikov, aby tam zomrel. Že jak je možné, že to neustrážil vo svojom vnútri ten moment toho pokušenia, toho zlyhania, ktoré prichádzalo na neho. Ale si uvedomujem, že my sme presne takí istí. Koľkokrát sme neustrážili ten moment. Tak jak tí apoštoli na tej lodke neustrážili ten moment strachu a Ježiš tam ležal pri nich, hej, medzi nimi. Koľkokrát ja som neustrážil už to, že ma niečo prepadlo, nejaká panika, strach, pustil som chaos do svojho vnútra a zabudol som, že Ježiš je vedľa mňa. Koľkokrát ma prepadlo to, že som zle zareagoval, koľkokrát ma prepadlo to, že som povedal zlé slova, koľkokrát ma prepadli túžby, ktoré neboli správne. A ja hľadám spôsob, ako udržať to moje srdce naozaj v Božej prítomnosti, lebo keď som v jeho prítomnosti,
tak hriech sa stáva oveľa škarečím a oveľa takým ohavnejším, keď žijeme v jeho prítomnosti. Ak sa vypneme z jeho prítomnosti a nás to odtiahne, tak oveľa ľahšie sme takí otvorení pre to urobiť hriech. A myslím, že toto je kľúč k tomu, aby sme dokázali bojovať s tými pokušeniami, ktoré prídu, s ťažkosťami, ktoré prídu práve v tom, že Ježiš je pánom tej situácie. Skúsme možno aj dnešný deň tieto slova mať vo svojom srdci a skúsme si ako keby tak hovoriť, že Bože, že si so mnou aj tu teraz. Že skúsme žiť čo najviac dnešný deň v jeho prítomnosti. Myslím, že Panna Mária, keď si zachovávala všetky slova vo svojom srdci, tak to bolo niečo, čo ju oživovalo. Čo oživovalo práve tu je čistotu, tu je svetosť, to je nasadenie pre Boha, pre jeho kráľovstvo, lebo tie slova žili v nej. A tieto slova, ktoré my dnes počujeme, žijú v nás, tak my s tým môžeme potom naozaj kráčať. A toto nám bude dávať silu v boji proti tým pokušeniam, lebo diabol nespí. A on aj dnes nás bude pokúšať. Hej, keď nás nebude pokúšať, dajte pozor, lebo to je dačo zlé. Hej, keď už nás nepokúša, už je zlé. Hej, on nás chce pokúšať a chce nás odvádzať od Boha. A my vtedy potrebujeme neustále mať tú kontrolku zapnutú, že Boh je tu so mnou a to mi dá silu práve v tom zápase, v tých pokúšeniach. Tak nech tieto slova, že Boh je s nami, že on kráča s nami a chce nám pomôcť, nech nás sprevádzajú. Oprime sa dnes o neho našou vierou, že tebe to dávame a skúsme zachovať ten pokoj, ktorý on nám dáva aj pri svätej omši, aj pri tom, že teraz ho počujeme, že lámeme chlieb, že ho príjmeme a toto prinesie ten pokoj, tak nech ten pokoj a tá istota kráča s nami celý deň. Nenechajme sa o to obrať. Pane Ježišu, nechceme ti nikdy povedať, že čo nedbáš o nás, lebo my vieme, že ty si živý Boh a že dbáš o nás, že nás miluješ a nikdy nás neprestaneš milovať, že si s nami po všetky dni. A chceme dnes ti povedať, že aby si nám prepáčil, že my sa vzdialujeme od teba, že zabudáme na tvoju moc, že zabudáme na tvoju lásku, že zabudáme na pokoj, ktorý nám ty darúvaš. Chceme dnes byť úplne vždy s tebou. Nechceme odísť z tvojej prítomnosti. Chceme celý dnešný deň nechať rozohrievať naše srdce tvojou láskou a tvojou milosťou. Ďakujeme, že si s nami a že vždy budeš. Amen.